rybárskej, ktorého usporiadateľom je miestna organizácia Slovenského rybárskeho zväzu vo Svidníku. Cieľom dnešnej súťaže je, aby si deti, ktoré absolvovali rybársky krúžok, zužitkovali svoje teoretické znalosti v love ryb. Zvlášť medzi nami vítam aj priateľov z miestnej organizácie Slovenského rybárskeho zväzu z Medzilaboriec, ktorí si taktiež sú s nami súťažiť. Pre informáciu, pre cezpolných, ako sa povie, tento rybník má 4,5 hektára a každoročne ho zarybňujeme zhruba 2000 kg kapra, 200 kg pstruha, 100 amura, plus nejaká biela ryba, máme tu pekné šťuky, aj zubáče, máme tu aj nejakých suncov, možno niekomu sa podarí uloviť aj sunca, čo by sme boli radi, lebo túto rybu by sme odmenili, kto ju chytí. Predtým, jak nás oboznámi hlavne rozhodca s propozíciami, chcem vám zaželať veľa všetkým športových úspechov. Ja verím, že dnes tu nejde o žiadne veľké rekordy, ale aby sme si zachytali a spríjemnili si dnes ten nádherný dnešný deň. Takže poprosím hlavného rozhodcu Jožka Čisara, aby nás oboznámil s propozíciami súťaže. Prišiel Medzilaboriec, má iné podmienky a než krúžok, ktorý je vo Svidníku. Takže začneme najprv krúžku vo Svidníku. Lovia výlučne na plavanú. Chlapci z Medzilaboriec lovia aj na položenú vodu, aj na... Nie ideš ešte, musíš No a vedúca s nami nechcela ísť na Puldeci. Ja už bola, i ty si jednou. Hej, tam bude ďalšie 20 body. No dobrý, ako. Ja tu furt prejdu. Už môžeme ísť domov, nechopíme. Prva chopená, to je základ. Už sme, ja spokojný, už spokojný sme. Tak ešte až kapra chopíte, potom budete spokojné, ne? Tu máme kapra, jak svinia. Janku. Peán, tak to tu nemá? Najprv tamto. On nemáš peán? Čakaj. Nese peán, hej? Kus na hlavu mu šlapne, že by bol dlhší. 3,54. 3. A jak rýchlo vyťahol. Tak na neho pozeraj. To nepozeraj, jak oni majú, to pozeraj na svých hlavách. Takže vážení športoví priatelia, ako muzikanti hovoria, že nie takej pesničky, čo by konca nemala, aj nášmu športovému dňu prišiel koniec. Aby som sa vám chcel všetkým poďakovať za vašu disciplinovanosť pri vode. Ja si verím, že každý z vás si tú svoju rybárskú česť obhájil. Ryba išla dnes pekne. Komu sa nedarilo, snáď na budúce 9. bude ďalšia veľká súťaž, kde môžete samozrejme súťažiť a rozvíjať úspechy a nadviazať na tie, ktoré ste mali. Kubo. Takže, I tam. bohužiaľ v skupine krúžku zo Svidníka sa nedarilo Adrianovi Mikitkovi. Nechytil ani jednu rybu. Možno na budúcej, takže je na 6. mieste. Ale to je jedno to. Ešte Paľu? Ja pôjdem podľa. Ako si vieš, rozdaj ťažká. Prvá cena, druhá cena. Ja im dám, nech sa páči, máte lepidlo na kapra. No a ste na veľkú potom zabudli. Priatelia rybári. Prvne vyhodnotím
našich lekárov. Chcel by som poďakovať ešte raz miestnej organizácii Svidníku a taktiež sponzorom, ktorí nás podporili v našej akcii. Hej. To znamená pán Matúš Černeka, mesto Medzileborce, pán Miro Bodov podľa úlokov sa umiestnil. Teraz ten zbytok. Ja to cena je Rufrák, Palomín. Šestá cena. Za nedomu. Poďte, Mariana, poď, dopredu, tu poď. Díky motivacyjne cítia określenie. Vedúci rybárskeho krúžku. Ďakujeme. Dobre, vďaka. Takže všetkým vám ďakujeme.